Ovitojno matko, tu medzi gorami, zegnoj Linda Canov svojimi renkami. Zegnoj tu môj synu, tom veľkom dedine, bo tu tvoje slovo nikde nevegine. Lendak is located in the northwestern part of the Poprad Basin. The village was founded in the early 13th century. The inhabitants were renowned shepherds and burned the lime. After the First World War, pastoralism and folk production were developed there. So-called Boží hrob, or the Tomb of God, is from the totalitarian regime. In those days, it was prohibited to build sacred buildings. However, the people of Lendak submitted a request for construction of an anti-nuclear shelter. The officials apparently did not find the construction of the shelter near the church suspicious, and they accorded approval. Story behind statue of Jesus, which can be found in the tomb, is also interesting and shows bravery of locals. Village, there is a Gothic Roman Catholic church from the 14th century. There is also a late Gothic altar from the 15th century. However, totalitarian regime of the 20th century made practicing of faith a lot harder. During the Second World War, a partisan unit, Belo Kovalenko, operated in the vicinity of Lendak, to which the citizens of the village also joined. The inhabitants provided partisans with assistance, especially in procuring food. In the fight for the village on October 27, 1944, 9 partisans were killed, 4 were captured and executed in public. Long time in the village allowed Anton Hurtus to fully understand terrible consequences of communism. Tak ja som Mario Anton Hurtus, krstné meno Anton. Mario je reholné, som premonštrát. My máme také trošičku iné oblečenie než diecezní kňazi. Tak bol som od roku 1969 do 2015 Lendaku, ako správca farnosti. Ako ste poctili komunizmus vy ako kňaz? No to začalo však isté, že nemusím veľa poučovať, že nastalo po socialistickej revolúcii sa nastolovala vláda jednej strany, komunistickej strany, no, ktorá mala svoju komunistickú ideológiu, čiže išla na princípoch takzvaného vedeckého ateizmu, ktorý odmietal všetko, čo bolo náboženské, čo bolo nadprirodzené. Keď bol niekto teda ako sociálne vyššie postavený alebo vlastnil niečo v rámci tejto ideológie, mu to bolo odňaté, poštátnené, znárodnené. A toto pociťovali aj jednoduchí ľudia, to pociťovali samozrejme aj náboženskí predstavitelia a tí, ktorí aj sa hlasili k nejakému náboženstvu. Ja som sa narodil v roku 1940, vlastne to bolo v čase druhej svetovej vojny. A potom po 45. nastúpila druhá Československá republika a potom ten komunistický nátlak a teror po 50. rokoch. Ja som to osobne až tak nezažíval, ale moji rodičia,
pravda, že? Ktorí museli odovzdávať tzv. Kontingenty. Každý človek, ktorý mal nejaký majetok alebo hospodárstvo, musel z toho dopestovaného odovzdávať čiastku, kontingenty. Tak mu boli vyrúbené tieto časti z jeho dopedovaní. Obilia, sena, mesa, vajec, mlieka. Tak, toto bol komunizmus. To som už pociťoval, že aj moji rodičia, hoci mali majský majetok, museli z toho odovzdať kontingenty. No a potom, keď som bol ako študent teológie a kňaz teológ, to už potom začalo. A ako kňaz som musel prežívať tento komunistický nadvládu. Ale nedával som ani pri štúdiu, ani pri účinkovaní ako kňaz. Nevyhľadával som nejaké, neprovokoval ani dôvody, aby som si niečo naváril, lebo nechybalo veľa. Čo vás viedlo k pašovaniu náboženských kníh? No, ja by som najskôr ešte povedal, čo to znamená pašovanie. Vtedy, v tomto čase, ktorý spomíname, bola obmedzená katolická tlač. Samozrejme i spravodajstvo. V rozhlase a televízii všetko bolo zamerané na túto propagandu komunistickú a už sme povedali ateistickú. Teda náboženské knihy boli vytlačené jedinou inštitúciou, a to bol Spolok svätého Vojtecha v Trnave, ešte bola jedna inštitúcia, Katolické noviny, a to bolo všetko, a to všetko bolo obmedzené množstve. A my keď sme potrebovali pri vyučovaní náboženstva, náboženskej výchovy, tak spočiatku to nebolo dovolené. Potom bolo dovolené od druhého ročníka po 7. ročník základnej školy. Ale my sme nemali žiadne pomôcky k tomu, aby sme vyučovali. To sme si pomáhali, ako sme dali. Takže také pomôcky na vyučovanie náboženstva sme tlačili a potom na cyklostyl, na tie tzv. Blány a na cyklostyl a sme rozmožovali. Toto bolo všetko nedovolené. Keby sa na toto bolo zamerali a prišli, tak by boli z toho následky. No a samozrejme je to, čo tak by sa nazývalo, že pašovanie kníh, došlo k tomu asi takto. Prišiel medzi inými návštevníkmi do Lendaku istý páter Salesián, ktorý sa volal Horniak. Ale on sa chválil, ja som Horniak z Dolniakov, pochádzal od Nitry. A tento páter bol v kontakte s profesorom Antonom Hlinkom, ktorý bol v Mnichove, ktorý dával relácie, náboženské relácie do Rádio Slobodná Európa. A tak sa hľadali vhodní ľudia, ktorí by boli možní tieto knihy aj previesť, prijať a rozdať. A tak sme sa dohodli,
že budú tu chodiť za mnou ľudia. A teda bolo treba mať aj istý kontakt a krycie také nejaké meno alebo krycie heslo, aby sa predošlo nejakému teda takému prezradeniu tejto aktivity. A keď teraz sa vrátim k slovu pašovanie, bolo to, ja poviem, prenášanie týchto ohrozených, ináč neškodných, ale politicky ohrozených veci, ktorými boli knihy. Knihy môžu byť dobre i zlé, ale my sme potrebovali náboženskú literatúru. A táto náboženská literatúra, ktorá u nás chýbala, túto nám vozili. Takže sme mali dohovorené heslo. To heslo už môžem prezradiť. Volalo sa parking. Jednoduché slovo. To mi prišlo na mysel, že keď niekto príde a bude hľadať niekto, že by zaparkoval, že by niekto mohol stanovať alebo prenocovať. Takže parking. Ako to celé prebiehalo? No, tak to začali chodiť tieto knihy a bolo to asi o tom, že prichádzali tu karavany. Ja som bol na to stále pripravený. Telefóny a takéto písomnosti a listy neboli možné, lebo všetko išlo cez 120 pražskú poštu, ktorá všetky tieto veci kontrolovala. Tak poštu, tak i telefóny boli odpočúvané. A tieto knihy chodili cez Maďarsko, cez Polsko. Aj iní ľudia boli, ktorí nosili na Oravu knihy. Takže mi nosili tie knihy, doviezli na Slovensko a už vybalené vo vreciach na Farskom dvore sme to preniesli do fary, kde to bolo. A potom prišlo aj, ako to rozdať medzi ostatných. Prišli knihy vytlačené napríklad v Ríme, v Ústavu svätého Cyrila Metoda, potom v Nemecku. A špeciálne teda takto vybavené a vydávané. Prišli mi také knihy, ktoré som veľmi potreboval. Napríklad katechizmus, takzvaný malý katechizmus, ktorý sme používali, bol výborný. Biblie, takzvané juhoslovanské Biblie. Mnoho vecí som potešil aj tu na našich ľudí. Ale to sa rozdávalo len tak, akoby súkromne, potajme, aby sa predišlo zneužitiu a udaniu. Prišlo mi asi 280 ruských biblií. A vtedy som si pomyslel, na čo si pater Hlinka myslí už, že sme tu úplne porušení. Ale trošičko mi to zakaplo mysli, zaplo, že pošli to ďalej. A tak som to takzvané pašoval a preposielal do Sovietského zväzu. Všetky tieto knihy tak cez ľudí a zisťoval som aj takú možnosť pôdu, jak by to išlo. A prihlásil som sa na zájazd do Almaty, do Kazachstanu. No a tam sme sa zastavili v Moskve,
Vzali sme si, boli sme štyria kňazi, každý sme vzali iný druh katolíckej pravoslavnej Biblie. Na letisku Šeremetevo 2 tam prezerali a študentov zošity list stránku za stránku, list za listom. No, ale ja som mal pripravenú odpoveď. Dlačeho vám tie knihy? Ja skázal, my učím sa po rusky. Nužno nám je to čítať, čo by sme znali. A tak potom sme tieto knihy prenašali. Aký je váš najpamätnejší zážitok ohľadom samizdatu? Počúval som radio, aj naše slovenské vysielania, aj tie zo Slobodnej Európy. A tak boli tu dvaja mladí zo Žiliny, ktorí robili tieto akcie samizdatové a tak. Navštívili patra Hlinku a on mi odkázal, či mi môže poslať kopírku na kazety. Lebo vtedy u nás to nebolo. Potom som sa dozvedel z rozhlasu, že týchto aktivistov zatvorili. A preto som hľadal spôsob, ako odkázať, že načas sú to zastaviť. No a to tiež nešlo, až keď tu prišiel pater Tomáš Badovský, kňaz slovenský, Lendačan, ktorý vyštudoval v Ríme, učinkoval v Amerike a tu prišiel ako učiteľ. A jemu som poslal list, aby ho odoslal až spoza hranic, že takéto veci hrozia a že to načas musíme prestať. Pamätáte si na privezenie sochy umučeného Krista colníkmi? Naši veriaci, ale to bolo ešte pred môjim príchodom do Lendaku, boli na Kalvárii Žebredovskej. Vtedy aj do Polska bolo treba špeciálne povolenia, že aj pútnici museli mať a písať colné prehlásenia. Kúpili tú sochu, ktorá mala životnej veľkosti, túto veľkosť. Prevážali ju v autobuse na zadnom sedadle, prikrytú takou plaktou. No a vtedy, keď prišlo ku tej kontrole colnej na Lysej Polane, vtedy prišli do autobusu. Colnička odkryla, najskôr sa zľakla, že to je mŕtvola, ale potom nečistila. A toto nepôjde. A pán Vida povedal, a pôjde. A nepôjde, a pôjde. Neviem, koľko razy to zopakovali. Tak hovorí, poďme za náčelníkom. Tak išli za náčelníkom, colníci, tak aj pán Vida, aj naši ľudia. A hovorí, súdruh náčelník, hovorí pán Vida, my sme tu nič neukradli. My sme kúpili túto sochu, lebo ju potrebujeme. Prečo niekomu táto socha vadí? My sme ju zaplatili, my sme ju neukradli. To je náboženský predpis, sa nemôže prevážať. Prosím, dajte mi súdruha Lenarta. Čo s ním máte? My sa poznáme. Tak teda mu ho zavolal tajomníka komunistickej strany Slovenska v Bratislave. A hádam si myslel, keď chceš mať škandál, tak má je. No, tak mu dal. Kto je tam? Lenart.
Jožo, vieš, my sme tu na Lysej Polane. Prevážame tú sochu Pána Ježiša. My sme ju neukradli. A my toto nesieme do nášho kostva, lebo to potrebujeme. Jak je to možné? Sme, máme tu nejakú slobodu, alebo sme, nemáme. Daj mi načelníka. Pusti ich. Tak ich pustila, prišlo to. A socha je v Božom hrobe. These books, sometimes called samizdat books, were smuggled to our village during communist regime. They are all about Christianity and they were forbidden. Since Lendak is a very religious village, people didn't want to give up on their faith. That's why they smuggled these books from other countries. One particularly outstanding is this colored Bible. Samizdat books can be found in almost every home library in Lendak. This shows the great courage and deep faith of our people. These are from Poland. People went to woods close to Slovak borders and left the books under the trees or gave them to Slovak forest workers. And these are from Austria. People smuggled them in suitcases under women's underwear. Throughout its history, Lendak had to overcome many obstacles and difficulties. Wars, communist regime and also a large fire in 1946, which destroyed more than 70% of the houses, including school, monastery and parish. Lendak is a village with a strong message. Despite of many hardships, people never gave up, always showed their bravery and remained devoted to their values and traditions.